Na meno posledného semifinalistu aktuálneho ročníka slovenského pohára sme si museli počkať až po novom roku. V piatok 20. januára pribudol k Modre a Prešovu semifinálový súper Košičanov, ktorého priniesla konfrontácia minuloročného víťaza Považskej Bystrice s Hlohovcom, ktorý je síce na domácej palubovke silný, ale do súboja nevstúpil ideálne. Na 5-gólovú sériu dokázal premiérovo odpovedať Melnik až v 6. minúte a po jeho presnom zásahu nasledovala ďalšia 3-gólová šnúra Považanov. Aby toho nebolo málo, Pauk v 13. minúte nepremenil sedmičku a o minútu neskôr zvyšoval najlepší hráč na palubovke Ďuriš na 11-4. Domáci sa vzchopili najmä zásluhou famózneho brankára Ľubu a v 17. minúte zásluhou 3 gólov v rade znížili na 8-12 a to pri vlastnom oslabení. Ďalšie minúty boli vyrovnané. Hlohovčania dokonca v závere polčasu dotiahli 3 ranami na 16-19. Činil sa najmä mladý Sebastian Palonci, autor 4 gólov, a do šatne odchádzali domáci s mankom 3 gólov. Po zmene strán sa týmy ťahali gól na gól a po 2 presných zásahoch sa dotiahli domáci v 36. minúte na najtesnejší rozdiel. Vyrovnať sa im ale nepodarilo a v 48. minúte zápas definitívne zlomil Štefina, ktorý 3 parádnymi gólmi dostal hostí do náskoku 30-25 a 3 minúty pred koncom vďaka presnej strele neudržateľného Slobodu viedli Strakovci už dvojciferným rozdielom a duel dotiahli s prehľadom do víťazného konca. Po triumfe 38-29 postúpil minuloročný víťaz tejto trofeje medzi najlepšie kvarteto aktuálneho ročníka. Najlepšími strelcami víťazného tímu boli 10-gólový Martin Briadka s 8-gólovým Andrejom Slobodom. Hlohovec potiahol autor 8 presných zásahov Nikola Melnik. Súboje o 2. najprestížnejšiu domácu trofej v stredu priniesli mená finalistov aktuálneho ročníka. Úlohu favorita si splnil na palubovke Modrý úradujúci majster Tatran Prešov, rekordný 23-násobný víťaz slovenského pohára. Tatran vstúpil do zápasu 2 gólmi a hneď v úvode si vypracoval náskok, ktorý postupne zveladil na 6 presných zásahov. Modrania však v domácom prostredí hrali bez rešpektu a v 15. minúte skorigovali na 7-11. Od tej chvíle sa hrala vyrovnaná partia, no 4 minúty pred prestávkou majster ušiel na 5 gólov a o ďalšie 3 minúty dokonca na 6. Na polčasových 15-19 upravil 2 strelami ľavý krídelník Modranov Kažík. Polčasová prestávka domácim zjavne prospela. V 34. minúte po šnúre 3 presných striel cietil kontaktný gól kanonier Čur, ktorý predtým nepremenil sedmičku a znížil na 18-19. Modrania nepúšťali hostí do výraznejšieho úniku. V 42. minúte znižoval Marko Jurkovič na 23-26. Po následnej 3-gólovej sérii Prešovčanov sa však zápas definitívne zlomil, napriek tomu, že domáci sympaticky bojovali do samého záveru. Na konečných 31-37 upravil 2 minúty pred koncom Tomáš Čur s 9 gólmi najlepší kanonier celého duelu. 8 presných zásahov pridal Tadeáš Kažík. Prešovčanov potiahol 6-gólový Nikola Ivanovič, po 5 gólov pridali kapitán Oliver Rábek a pivot Viačeslav Kasatkin. Tatran Prešov si tak po roku opäť zahrá vo finále slovenského pohára. Počas víkendu čakajú zverencov Mareka Gernáta 2 zápasy. V sobotu privítajú v úvodnom dueli nového ročníka SEHA ligy Vardar Skopje a v nedeľu nastúpia v rámci Nike Handball Extra ligy proti Hlohovcu. Súperom Prešova vo finále bude úradujúci víťaz slovenského pohára a vedúci celok tabuľky Nike Handball Extraligy Považská Bystrica. Zverenci Václava Straku, ktorí len v piatok vyradili z ďalších bojov Hlohovec, nastúpili v stredu na domácej palubovke v repríze minuloročného finále proti Košiciam. Skóre otvoril domáci Briadka, na čo odpovedal Hruščák. Považania postupne ale preberali taktovku a v 8. minúte po šnúre 3 gólov viedli 6-2. V 12. priblížil kanonier Hruščák Košičanov na 2 góly, no následná 5-gólová séria domácich, ktorých zrádzala najmä koncovka, znamenala po 15 minútach hry vedenie 13-6. Na strane hostí pribúdali vylúčenia a keď sa navyše strelecky odmlčali na dlhých 10 minút, najmä zásluhou neskutočného výkonu Kovačina v bráne, Považania potiahli 6-gólovú šnúru, po ktorej navýšili vedenie 5 minút pred prestávkou na 19-7. Na polčasových 21-11 upravil 2 gólmi Baláš. Po zmene strán Košičania naďalej skúšali dostať súpera pod tlak hrou 7-6, ale nepremieniali ani vyložené šance a domáci náskok neustále navyšovali. V
43. vyhrávali už 31-14 a prakticky sa len dohrávalo. O 10 minút vyšla hosťom štvorgólová séria, keď sa Martin Straňovský posunul na spojku a spoločne s rýchlonohým Bakšim predviedli zo pár okulahodiacich akcií. Na konečných 38-24 upravil hosťujúci pivot Maguška. V závere dostal dvojku Capík a nepremenená sedmička Podstráskeho už nikoho nemrzela, pretože Považská Bystrica po roku postúpila opäť do finále slovenského pohára a bude môcť vybojovať trofej druhýkrát v rade. Najlepšími strelcami víťazného tímu boli 7-gólový Martin Briadka s Andrejom Slobodom. 6 pridal nestarnúci Ľubomír Ďuriš. S 9 gólmi bol najlepším kanonierom celého duelu hosťujúci Patrik Hruščák. Finále slovenského pohára je na programe v polovici marca.